úplně v začátkoch má Azda najviac inšpirovala a posunula k tomu, čo som potom celý život robil s Juliusom Satinským. Dvojica Verich Horníček, ktorú ako 17-18 ročný chlapec som obdivoval, chodil som sa na nich dívať a túžil som potom, aby som aj ja raz dokázal stáť na javisku a zabávať takým spôsobom ľudí ako oni dvaja. Tak to bol taký základný inšpiračný zdroj pre mňa. No, ja neviem, či človek dokáže prekonať sám seba, ale musí sa o to neustále pokúšať. Niekedy sa to možno aj podarí a mal som také chvíle v živote, keď som to chcel vzdať a prekonal som svojou vlastnou vôľou tú chuť vykašľať sa na všetko. Boli to skôr také ťažké časy v 70. rokoch, v časoch normalizácie, keď nás so Satinským vyhodili z divadla, keď sme vlastne nemohli niekoľko rokov robiť to, čo sme vedeli a čo sme chceli robiť. Takže na to bolo treba jednak mať silné nervy a jednak chuť a nádej. Ja si myslím, že dôležité je spolupracovať. To považujem za najdôležitejšie a to by sa mali ľudia učiť už v škole, pretože bez spolupráce sa to nedá. Vidím tu na Slovensku v oblasti biznisu napríklad veľmi často taký úkaz, že sa dajú dohromady dvaja, traja ľudia a založia firmu a o rok už všetci traja stoja pred súdom a súdia sa medzi sebou. Skrátka nedokážu kooperovať. To je, myslím, tá najväčšia chyba, ktorú ľudia robia a ktorej sa nejako nevedia ubrániť u nás. Takže tá kooperácia, tá spolupráca, to je to, čo nám chýba a bez čoho sa nedá ísť ďalej. Ja to hovorím s plnou vážnosťou, pretože celý život som spolupracoval na javisku aj mimo neho s Juliusom Satinským, takže viem, o čom hovorím. Nerozhodujem sa takto, ale musím sa priznať, že nemám veľmi rád chvíle, keď sa treba rozhodovať v takom zmysle buď alebo. Skôr nechávam veci plynúť, nechávam nech čas vyrieši isté veci, pretože rýchle rozhodnutia podľa mňa nemusia vždy viesť k pozitívnym výsledkom, ale to hovorím len preto, že mám takú povahu.